Bodrík nás odprevádza. Dostal trošku energetické tyčinky, tak sa rozhodol, že nám to tu ukáže. Že Igor, Ústie doliny s informačnou tabulou a mapou Svoradovho okruhu. Bodrík, dobre ideme? Odkrýva sa nám dolina. Čoho? Hej. Nás prievodca neotála a prevádza nás stále. Andrej s Bodríkom. Starý Bodrík a veľký. Pekná dolinka, pekná. Chudákovi Bodríkovi tam medzi labky behajú, medzi tí dreva. No. Toto vidieš, Bodro? Aj, aj. Spodkom chod. Tu mohli zať spodkom. On je múdry. Ďalej. Pokračujeme sami. Bodríka sme poslali s takou inou partiou. Vrajme mu chod s nimi a on odišiel. Nechcelo sa mu už po týchto skalách asi. Vedel, čo ho tu čaká. Tak ideme pozrieť vodopád, rebrík a ideme dole. Podľa nich nejakú hodinu. Ale ja som povedal do 4, tam musíme byť. Takže kopneme do vrtule. Takže už sme mali kone, Bodríka. Uvidíme, čo bude do tretice. Pokračujeme. Viac menej je to taká len cestička do kopca. Najkrajší bol ten úvod, nástup do tej doliny. A teraz je to taká bežná lesná. Prípadá mi to jak slovenský raj vyschnutý. Bez vody. Tu sme sedeli, tu sme ešte nejedli. Ja blížime sa k vodopádu. Reťaz. Tu je. Vodopád nado mňou.
Dáme do mňa ešte. Aj chodky. Tu je aká rampa hore. Dobre, tak je tu rebrík, je tu nejaká rampa, pekná toto hutinka, hore sa dostanem k tej zabrane a vraciame sa naspäť. Toto by už Bodrík nedal. No a najväčší rebrík. Ani tu není vodička. Jazierko. Dobre, končíme. Tu je posledná takáto zaistená cesta lanom. A teraz sme si prešli prosiecku do 3 štvrte. A schádzam dole. Do piatej končíme aj s túrom. A už som len zvedavý na čo? Na čo? Neviem. Na či nás čaká Bodrík. Aj Bodrík. Až mali oni auto na parkovisku, až tam bude. Bodríček. Ty si počka na keksík ešte. Bodrík. Pekná túra. Janočkové diery bez vody, jak si povedal. Dole voda je, len v začiatku doliny a potom sa stráca niekde pod zemi.